Takže vítajte pri ďalšej časti nášho televízneho podcastu našej strednej školy, a to po škole. A dneska som tu s hostom, teda budúcim maturantom, Samuelom. Samu, ahoj. Ahoj. No na začiatok, na úvod by si nám mohol povedať niečo o sebe, predstaviť sa, aby si vedel priblížiť našim divákom. Tak, som žiakom gymnázia, som v 4. ročníku. Čaká ma maturita, bude to sranda, ale myslím si, že by som to mohol zvládnuť. Cítim sa pripravený, viac menej, takže malo by to byť v pohode. Možno niečo také, nejaké tvoje hobby alebo nejaké pikošky o tebe? Moje hobby, tak rád pracujem s počítačom, rád sa venujem programovaniu, všeobecne práci s počítačom. Rád robím rôzne športy, chodím cvičiť, jazdím na bicykli a také podobné veci. Sem tam chodím aj behať, aj keď to nie je veľmi často. Dobre, super. Takže hneď moja prvá otázka, ktorú tu mám, tak mám, že na stupnici 1 od 10, ako veľmi sa bojíš matúry? Tak povedal by som, že doteraz to bolo tak, že 0, keď je taká možnosť, alebo 1. Ale včera večer som tak sedel a som rozmýšľal a to vstúplo na takých 7, by som povedal. Dobre, tak to je solidný nárast. To je solidný nárast, takto z hurta. Hlavne teda z tej slovenčiny, to je pre mňa taký najväčší. A tvoje iné maturitné predmety sú aké? Matematika a angličtina, teraz na písomných, a potom mám ešte informatiku na ústnej časti. No a teda na tej istej stupnici, už to aj akože začal, ale ako veľmi sa cítiš byť pripravený? Pripravený sa cítim tak na 7 z 10 bodov. To je tak na rovnako, hej? Dobre. Takže ďalšia otázka je, že ak by si mohol mať jedného učiteľa, ktorý ťa učí, ako nejakého osobného kouča na život, ktorý by to bol a prečo? Podľa mňa asi by to bol pán Šťo Vagásky. On je taký, že vie byť prísny. Je to náš fyzikár a matematikár. Áno, mňa učí matematiku. Vie byť prísny, vie pokričať, ale je to, ako si povedal, keby to mal byť môj taký coach životný, tak on by bol asi najlepší pre mňa, pretože by som povedal, že ma aj tak najviac posunul, čo sa týka tej matematiky, najviac ma dotláčil k tomu, aby som sa učil, tak by som povedal, že veľa mi toho dal. Veľmi pekné slová. Dúfajme, že si to pozrie, pán učiteľ. Ak by si mal dať názov svojmu maturitnému obdobiu ako filmu, ako by sa volal? To je priestor, zapoj tvoju kreativitu. Moja kreativita je na veľmi nízkej úrovni. No tak práve preto ťa chcem potrápiť. Aký by bol názov filmu, hej? Ak by bol o mojom maturitnom období? Veľká katastrofa. Super. Aká je tvoja najdivokejšia záložná kariéra, ak náhodou by si, čo samozrejme nepredpokladáme, pretože maturitu zvládli už aj iní, akože nechcem povedať, že nezvládneš maturitu, ale samozrejme sa predpokladá, že zvládneš tú maturitu, tak aká je tvoja nejaká záložná kariéra, ak by si ju nezvládol? Tak asi hocičo dobre platiace v Nemecku. Asi tak. Akože v nejakom elektrikárstve, alebo v čom? Tak neviem, či ohľadom elektrikárstva, na to by som asi potreboval elektrikársky výučný list. No však sa dá urobiť. Sa dá urobiť, hej, neviem, ak by taká situácia nastala, tak by som išiel niekde do zahraničia a skúšal nájsť nejaké spôsoby, ako zarobiť. Ale ak by mi to aj akože predpokladám, že maturitu zvládnem. Áno, to predpokladáme všetci. Skôr je tá otázka, že či potom zvládnem tú vysokú školu, a na to mám taký plán, že ak náhodou nie, tak by som si potom chcel možno spraviť nejaký kurz v oblasti IT, programovania alebo niečo také a v tomto odvetví sa nejak rozvíjať. OK, tu mám takú otázku, čo mi napadla, neviem jak, takže kľudne, ak nebudeš vedieť, tak povedz, že nevieš na ňu odpovedať ani nič, to iba ja, že ak by si teda mohol robiť akúkoľvek prácu na svete, ale bez toho, že by si vlastne nepotreboval na to jednak žiadne vzdelanie, žiadne nejaké akože schopnosti alebo predpoklady, vieš si predstaviť, alebo že teraz ti to príde nereálne, vieš, alebo tak, je niečo, čo ťa zaujíma a čo teda, ak by si mal tu všetky predpoklady a schopnosti, by si chcel robiť, čo možno teraz nemáš? Určite mám jednoznačnú odpoveď, pilot Formuly 1. To fakt? To je ako jednoznačná odpoveď. Však to nie je ešte také úplne nereálne, nie? Či? To je úplne nereálne. Prečo? To, aj keby som bol veľmi fyzicky zdatný a veľmi šikovný, tak by som na to potreboval veľmi veľa peňazí. Musel by som sa narodiť do veľmi bohatej rodiny a takže... A kuráž? To ti nechýba, hej? Nie. Lebo mňa napríklad akože to je také, že sadneš a
jedna chyba a môžeš, vieš. Hej, no to k tomu patrí, hej, to o tom je. Takže toto vôbec, hej, iba to, že finančne. Nedostupné pre bežného človeka, jak som ja. Super, tak to je zaujímavá odpoveď. To som nečakala. Takže tvoja nejaká vízia do budúcnosti. Kde sa tak vidíš o 10 rokov? O 10 rokov? Tak ja sa vidím ako vysokoškolák, inžinier, dúfam, že to tak teda vyjde. Informatik, zamestnaný v nejakej firme, zarábajúci také normálne peniaze, hej, nič prehrotené. Domček, auto, rodina, pes a tak, taký normálny život. Mám otázku, že neviem, prečo to tu mám, ale čo si myslíš, že si o tebe myslí tvoja triedna? Moja triedna, no to je dobrá otázka. Ona tak akože tak sa javí, že tak sa mne javí, že ona si o mne myslí, že som taký slušný chlapec. Čo ako netvrdím, že nie som, hej. Ale niekedy už mám taký pocit, že alebo taký strach, až že už neviem sám, čo si o mne myslí. Hej, ale ako tak všeobecne si myslím, že ma považuje za takého slušného. A ako je veľmi vzdialená tá jej predstava od reality? Podľa mňa až veľmi nie, tak trošičku. OK. Tak, myslíš si, že umelá inteligencia by mala nahradiť učiteľov? Alebo by to bola pre teba katastrofa? Podľa mňa by to bola katastrofa. Minimálne v dnešnej dobe to ešte nie je tak rozvinuté. A predsa len je to iné, keď máme normálneho učiteľa, ktorý vysvetľuje nejaké učivo, môžeme sa ho opýtať veci. Ono síce to sa dá opýtať umelej inteligencii, ale s učiteľom je to predsa len taká interakcia, že je človek s človekom a je to také prirodzenejšie ako s umelou inteligenciou. Teda cítiš na našej škole, že tí učiteľia vedia byť aj takí akože osobní a nie sú iba takí ako naprogramovaní. Presne to som chcel povedať, že... Tak to vystrihneme, iba to budeš hovoriť ty, hej, teraz sa zamyslím, no hovor. Počkajte, tamto, čo som povedal predtým, platilo. Áno, áno. Ale že nenašiel som na to tie správne slova, že presne tam by chýbala tá interakcia človeka s človekom, že umelá inteligencia je robot a nevníma tak ako človek. Človek ťa dokáže vnímať tak ľudský, tak empaticky. To umelá inteligencia asi nikdy nebude vedieť, čiže podľa mňa by to bola katastrofa. Dobre. Aký je tvoj skrytý talent, o ktorom málo kto vie? Máš nejaký? To tiež budem musieť porozmýšľať. Skrytý talent. Tak myslím si, že som veľmi šikovný tak v takom technickom odvetvi, že aj keď nie som nejaký vyučený inžinier, tak viem proste zbuchať kadečo, hej, okolo domu, také technické záležitosti, hej, že proste také, by som povedal, že taký dedinský chlap, taký bežný dedinský chlapec také veci vie, hej, čiže to není taký, že skrytý talent, ale tak možno by to na mňa niekto nepovedal, ale... Takže taký skrytý spevák nie si, hej? Nie, to určite nie, to vôbec. Po takej umeleckej stránke som úplne... Kto bol tvoj školský partner in crime a aký bol, vieš? Tak to nemusíš hovoriť, že aký bol až prúser, alebo tak, ale ku komu si mal najbližšie počas týchto 4 rokov? Počas týchto 4 rokov asi David Mačuga. To je taký proste... Od prvého dňa ste si tak klikli? My sme sa poznali už aj pred touto školou. Sme chodili na základnú spolu. Čiže sa poznáme veľmi dlho. No a od prvého dňa sme proste sedeli spolu v lavici, boli spolu každý deň. Čiže to je taký asi najbližší. No a mám tu ešte otázku sprostredkovanú, že čo robíš prvé, keď zmaturuješ? Vzhľadom na to, že to ide na verejnosť, tak uvoľním sa, budem spokojný, že to mám za sebou a potom zvážim, že ako si to užijem ten moment, tú chvíľu slávy, hej, že som to zvládol. Dobre. Na akú vysokú školu chceš ísť a prečo? Tak mám v pláne ísť na Technickú univerzitu do Košic, na odbor informatika. To je taký cieľ. Ak by mi toto nevyšlo, tak potom na nejakú inú technickú do iného mesta, tiež v tom odbore. A ak by mi nevyšla žiadna, tak asi pôjdem do Nemecka.
Ale určite, ak by náhodou nevyšlo, tak na ďalší rok určite by som chcel skúsiť znova. Čo robíš mimo školy? Tak za poslednú dobu mimo školy robím to, že sa učím do školy, alebo v podstate na maturitu. Väčšinou iba robím testy z matematiky dookola. Zo slovenčiny som toho až tak veľa nerobil, to sa priznám. Ale tak mimo toho trávim čas s rodinou, s kamarátmi, s priateľkou, športujem v rámci možností, hej, ako sa dá. A tak proste oddychujem. Je ti smutno, že odchádzaš z tejto školy a možno za čím ti bude ľúto, za nejakými možno krúžkami alebo činnosťami, ktorými si sa venoval počas štúdia? Tak určite mi je do istej miery smutno. Čo mi bude chýbať, tak asi všeobecne táto škola, hej. Tá komunita, čo tu je, tí kamaráti, ktorých som si tu našiel za tú dobu, to mi asi bude chýbať najviac. Bude mi chýbať, ako sme chodili na šachové turnaje. To verím. To mi bude chýbať. Ale na druhú stranu som aj rád, že už to končí, že sa posúvam do ďalšej takej životnej kapitoly, že zase pôjdem na ďalšiu školu, na vysokú, tam zase spoznám nových ľudí, zase sa niečo nové naučím, zistím, aký je život v novom meste, na internáte a tak. Čiže som rád, že sa zároveň posuniem v živote, ale určite obdobie na tejto škole budem na ňo pekne spomínať. Tak ďakujem ti veľmi pekne, že si to s nami bol, že takto sme ťa mohli vyspovedať teda. No a my sa už tešíme na ďalšie pokračovanie s nejakým ďalším zaujímavým hosťom. Čaute.